Balík pre pána Delaneyho. Mám pre teba úlohu. Odídem odtiaľto na vlastnej lodi. A všetkých, ktorí mi môžu byť osožní, zoberiem so sebou. Máme dve svedkyne ochotné vypovedať, že Delaney dal strelný prach nepriateľovi koruny, chystajúc tak smrť jeho veličenstva kráľa. Tom Hardy. V ďalšej časti seriálového hitu súčasnosti. Nedoprajú vám, aby ste poľahky unikli do náručia smrti. Tabú. V sobotu o 22:25 na Dvojke.